Prosím, pán Kluzo. Juliette, prosím vás. Áno, hneď prídem. Áno, pán Kluzo, čo si želáte? Môžete si tam sadnúť. Ďakujem. Poprosil by som vás, aby ste zvolali poradu. Je to veľmi naliehavé. Teraz? Hneď, spoľahnite sa. Ďakujem. No, ideš, hej? Takže takto to máš, áno? Už to konečne chápeš? No si ja tomu porozumel? Ale tomuto trošku tak nerozumiem, viete, čo? Neviem to Čo nejak... normálne úplne jednoducho. Prídeš, toto je prvý krok, Áno. prvá výstraha, áno? To až následne ťa na to upozorní sem, sa musíš vrátiť. Pierre Jean, pán Kluzo nás volá všetkých na poradu. Dobre, už idem. To hneď teraz. No okej, ideme. Díky. V poriadku. Díky. Poďme. Všetci sa tu Silvi? Áno? Poprosím ťa do zasadačky, pán Kluzo nás všetkých zvoláva na poradu. Hneď teraz. Tak sa tak No jasné, zase neprišli. No, tu ste. To je veľmi dobré, že ste prišli, ja som to vedel, že všetci prídete. To je veľmi správne. Ukážte mi pero, moje pero. Tam. Vy ste? Zabudol som vaše meno. Pierre. Jean. Silvi. No, vás poznám, Silvi. Julie. Dobre, takže na základe všetkých poznatkov, čo máme, som prišiel na to, že na rúžového pantera prídeme nasledovne. Rúžový panter. Vylomíme ho od mocnej ostry, pritom, keď to vylomíme hodnotou všetkými oblakmi, ako v ten deň pršalo, nebudú padať blesky veľmi nízko, aby sme všetci zomreli. Preto sa prenesieme do veľkého McDonaldu, kde predávajú hamburgery, pritom sa zase vrátime, ale nie, to by bola veľká hlúposť. Dúfam, že ste to vedeli. Zapíšem. Nikam sa nevrátime. Pôjdeme rovno k XY logaritmus 71 rúžového pantera. Dúfam, že si všetci všimate. A pritom, ako budete... vchádzať do labyrintu 7, môžete zablúdiť do rôznych veľkých machinácií. Pozor na to, keď budete prichádzať s týmito dverami, nájdete tam Kuziho, on je veľmi zlobivý, tak sa vrádite, nájdete Apollo 11 a vyštartovala už pred 100 rokmi. Tu si nevšimnete. Takže pôjdete po celej ceste rovno ku dverám labyrintu, až sa vrátite ku konečným výpočtom predošlejšieho výpočtu. Takže sme vôbec nemuseli cez labyrint chodiť. NZ nám vraví, že keď to vylomíme x na t tu a odnásobíme, neviem, kto to počítal, nejaký hlupák, tu má byť jasná dvojka, a vydelíme 17 lomeno 2, tak nám vyrastie krásna kvetinka. Čo vy na to? Krásna kvetinka. Ale to si tiež nemusíme všímať, pretože my sa vrátime úplne na začiatok a nájdeme veľkého rúžového pantera. Pochopili ste? Už to mám! Je to šifra!
Áno. Dobrý deň, dobrý deň. Dobrý deň. A vy tu u nás pracujete? Áno, pracujem. Nevyzeráte tak, že by ste tu pracovali. Pracujem, no.